aby na budúce sa záznamy zvukové zverejňovali na internete, aby si to všetci mohli počuť. Lebo rokovanie dlho trvalo a pravda, že zápisnica by bola dlhá. Tiež tam vystáli mená, keď sa hlasovalo za a proti. Teda pán Červenák, nie JMBG, ale meno a priezvisko, kto bol za a kto bol proti. My mienime robiť tak, ako sme sľúbili. Úprimne, bezprostredne, slušne. Veď sme všetci, hádam, kresťanskí vychovávaní. Hádam, sa tu nebudeme jeden druhému vysmievať, uškrňať, hádam si budeme vážiť mienky všetkých. Veď všetci máme dosť krížikov na chrbte a všetci sme aj vzdelaní. A myslím si, že keď sme vzdelaní, tak sme aj slušní. Je mi veľmi ľúto, že je tu nie predsedávajúci, pán doktor Samuel Čelovský, ktorý sa vtedy veľmi, veľmi ironicky zmienil, keď nám v kapselky ponúkal čierny chlieb, keď sme aj vtedy boli zdržaní, nie preto, že chceme robiť niekomu zle, ale preto, že na iný spôsob rozmýšľame a že chceme niečo meniť a meniť na lepšie. Nie pre nás, nie pre vás, pre budúce generácie, pre Slovákov. Keď povedal, že nám dá čierny chlieb, že nehlasujeme, že sme sa zmienili inak, bol veľmi, veľmi ironický a to sa ma veľmi dotklo, lebo som si ho vážila ako vzdelaného človeka. Možno je neslušne z mojej strany teraz, že rozprávam o človeku, ktorý je neprítomný, že sa nemôže brániť. Ale jeho slová potvrdili ste vy, pani predsedníčka, keď išlo o návrhy právnikov, ktorí budú vypracúvať štatúty z dobrej vôle či ochoty. Ja som si pozrela ešte z roku 1910, aké úhrady peňažné právnici dostali, keď niečo robili. A potom som si pozrela... Ale to v zápisnici malo byť, lebo sme sa opytovali. Náš jeden člen, nebudem ho menovať, sa opytoval, že či ľudia, ktorí budú robiť na zmene, budú mať peňažnú úhradu a ste povedali, že sa to neplatí. A potom som si pozrela aj zmluvu zo septembra 2014 a tiež zmluvu 15. septembra 2014, kde je všetko menom a priezviskom, nech nemenujem ľudí, všetko je tam od A po Ž, vystal tam, žiaľ Bohu, iba váš podpis.